Ahojte, tak dnes sme si pripravili, alebo respektíve ja som pripravil, alebo uvaril sviečkovú, právu sviečkovú, nech sa páči, tomu som robil aj hoskový knedlík. No a samozrejme, príprava je nasledovná. Potrebujeme buď sviečkovicu, alebo orech. Ja som použil aj sviečkovicu, aj orech. No, prešpikovali sme si to slaninkou domácou bielou, ktorú máte možnosť vidieť. Áno. A celé som to nechal opiecť na masle, ktoré obsahuje margarín. Áno. Z jednej strany, z druhej strany. A to bolo pekne do zlata upečené. Vybral som to, odložil do výpeku. Som použil zeleninu, ktorá je na sviečkovicu, ale na sviečkovú. Čiže do toho výpeku pridal som 2 lyžice cukru a pridal som tam ocot, soľ, nové korenie, bobkový list a všetko som to nechal variť. Varil som to asi 2,5 hodiny. Následne som bobkový list a nové korenie vybral, vyhodil, no a rozmixoval som zeleninku. Do toho som pridal smotanu na varenie, to je jedno aká smotana na varenie. Zase som to vymixoval, pokiaľ ostala úplne hladúčka omáčka. No, keďže som to vymixoval, áno, ale ešte predtým som to mäsko vrátil naspäť, ešte predtým som aj mäsko, ktoré som vybral, tak som vrátil naspäť do zeleniny, tým sa to v podstate varilo. Následne som vybral aj mäso, aj ostatné ingrediencie, čo som spomínal, nové korenie, bobkový list, to som vybral, vymixoval. No, pridal som smotanu, ďalej som zahustil iba 2 lyžičky, malé lyžičky hladkej múky, trošku som si smetane nechal zvlášť, pridal som do toho a nechal som variť ďalších 15 minút. Všetko je hotové, takže ahojte. No a ešte vám musím povedať, že je to úplne superové. Ja som nedal šláhačku, pretože som ho zabudol kúpiť a už sa mi nechcelo ísť do obchodu. Ale brusinky mám domáce, áno, takže polejeme si takto s citrónkom. Brusinkový džem teda mám domáci. No, tu máte možnosť vidieť kyslú slaninku. Nádhera. To je super. Jedna báseň. Naozaj. No, nezabudnite mi dať odber. Ja s vami budem takto často variť. Ahojte.